Kde bolo? Tam bolo. Porazíme svetelný meč! Kam ide? Ježiš! Posled, na čo som našiel vo vrecku. Necháme polku. Keď som to povedal, si nechcela dať. To nevadí. Neklam. Choď do piči, poviem. Počkaj, tento ma obľubuje. Musíš fúkať a potom ťahať, nie ťahaj potom Ty si to celé neoslinkal. Haló! Zakladňu potrebová. Choďme už do Ipka bicykel. Ježiš, oni boli už v USA. Wow, ja chcem! Kde máš mamu? Nie, na mne. Prosím, malo. Počúvam. Ako sa máte? Hrozne. A poďte trtkať. Idem! Ideme trtkať. Tu máme. A teraz chceš si pichnúť? Poď. Ako, nerozumiem. Veď prestaňte. Základňa voda domov, vidí opice. Základňa vidí opice. Opice na 12 hodinách zaútočiť. Útok. Útok. Choďte do rytí. Nerob! Už idete preč. Ja mám piči, ostávam. Odchádzaj.